Vaša fazuľa po prvom zbere prestáva kvitnúť a rýchlo vysychá? Pravdepodobne robíte pri jej zbere jednu veľmi zásadnú chybu. Ak chcete mať čerstvé a chrumkavé struky až do októbra, musíte rastlinu tak trochu oklamať a predĺžiť jej vegetáciu. Hlavným tajomstvom je totiž mimoriadne pravidelný zber mladých strúkov. Ako náhle fazula začne vo vnútri tvoriť tvrdé a veľké semená, rastlina dostane signál, že splnila svoj účel a prestane kvitnúť. Preto zbierajte struky každé 3 až 4 dni, presne vtedy, keď sú ešte veľmi jemné, krehké a tenké. Pri zbere ich nikdy netrhajte hrubou silou, aby ste zbytočne nepoškodili krehké stonky a nové púčiky. Vždy používajte ostré záhradnícke nožnice alebo ich jemne odštipnite. Zapamätajte si toto zlaté pravidlo pre nekonečnú úrodu. Čím častejšie struky zbierate, tým viac nových rastlín vyprodukuje. K tomu jej pravidelne doprajte naozaj výdatnú zálievku priamo ku koreňom a raz za 14 dní pridajte organické hnojivo s draslíkom. Udržujte pôdu vlhkú a zberajte mladé struky bez prestávky. Vyskúšajte túto metódu už dnes a vaša úroda sa vám poďakuje.